dnešnej téme s Martinou Komisou sa porozprávame o dôležitosti preventívnych prehliadok a aj o tom, že vďaka pozitívnemu mysleniu dokážeme zvládnuť mnohé životné situácie a rozprávať sa o tom budem s moderátorom a aktuálne aj tanečníkom Vratkom Sirágim. Ahoj. Ahoj, dobrý deň. Tak je pravda, že ty si si prešiel aj samozrejme náročnou životnou situáciou. Mal si rakovinu semenníkov, už to takto poviem. Koľko je to už rokov? Je to približne 14 rokov. A tá situácia, ktorá vtedy nastala, bola taká, že ty si sa možno hámbil nejako riešiť tú situáciu, tak to by sme mohli možno tak povzbudiť ostatných, že nie je to hamba a ako to celé v podstate prebiehalo. Ja viem, že si o tom hovoril, ale je dôležité o tom rozprávať všade. Presne ako hovoríš, ja o tom rád už rozprávam, pretože si myslíme ja tak, ako si povedal, že tá prevencia je možno základ toho, ako tomu predísť alebo ako ten život zachrániť. Ja som bol vtedy na vysokej škole, keď som sa sprchoval, nahmatal som si hrčku a tiež ako mladému chalanovi samozrejme mi v hlave nenapadlo to, že by to mohla byť vôbec rakovina alebo nejaké onkologické ochorenie, takže som pár dní aj vtedy váhal, či to vôbec niekomu povedať, či s tým výjsť von. A až potom, keď som teda nabral odvahu a povedal to teda rodičom a následovali nejaké lekárske prehliadky, tak až potom sa v podstate všetko to odkrývalo, že <kým> aké je to dôležité a že je veľmi dobre, že som to urobil. A ako zareagovali napríklad rodičia na, na toto? Tak boli vystrašení určite a ja som bol samozrejme vystrašený, pretože ja som žil taký ten typický vysokoškolský život, priatelia, kamaráti, zábavy a samozrejme svet bol gombička, takže boli sme všetci aj vystrašení, ale zároveň sme sa asi svojím spôsobom aj tešili z toho, že, že sme na to prišli včas, pretože musím povedať, že ja som tú rakovinu zachytil v počiatočnom štádiu, kde bolo ešte samozrejme veľmi vysoké percento toho, že som sa mohol vyliečiť a že som tam môžem ešte žiť a fungovať úplne plnohodnotne v živote. Takže... Som rád, keď sa na to spätne pozerám, tak naozaj bolo to, to najlepšie, čo som mohol vtedy urobiť. Sú ľudia, ktorí možno rekapitulujú v čase, keď niečo také sa im udeje, že čo možno mm. dovtedy robili zle, alebo možno mali iný zlý prístup mm. k životu z ich pohľadu samozrejme, že či si, si to aj ty tak možno prešiel a zmenil niektoré zásadné veci. Určite áno. Pre mňa samozrejme ten pobyt na onkológii bol e, veľkou takou fackou životnou, pretože som tam spoznal ľudí, spoznal som tam osudy ľudí, ktoré boli oveľa horšie než ten môj, ktoré a tie diagnózy, ktoré mm, dodnes si pamätám na tie rozhovory, ktoré som viedol s pacientami, ktorí boli mojimi takými spolubývajúcimi, nazvime to, v, v, vtedy na onkológii. A mm, musím povedať, že všetky presne tie hodnoty, ktoré ten vysokoškolský človek možno má, ako je tá zábava, hej, ako je to štúdium, ako je v podstate nič ho netrápi, vtedy aspoň mňa vtedy nič také zásadne netrápilo, tak naozaj tá onkológia mi nastavila to zrkadlo a som rád, pretože v relatívne mladom veku som naozaj zistil, že ten život nie je neohrozený a ani človek nie je nesmrteľný a veľmi ľahko sa to môže zvrtnúť. V tomto prípade je veľmi dôležité možno slovo strach. Ako si napríklad so strachom pracoval dovtedy, kým si to zistil, potom počas toho a ako sa to možno vyvíjalo v procese? Ten strach. Uh, tak ja som si už na, vlastne na tej onkológii veľmi rýchlo uvedomil, že teda musím zabojovať a musím teda ukázať, že, že to zvládnem, pretože videl som samozrejme, že aj tí moji rodičia, tá moja rodina to zvládala ťažšie a ja som sa snažil teda byť aspoň čo, nazvime to najpozitívnejší v tom slova zmysle, že ukázať im, že veď som tu, bojujeme s tým, bude to v poriadku, uh, je to len nejaké obdobie, ktoré verím čím skôr prejde a uh, tak som ako keby t, uh, ten strach pretavil v takú tú v podstate silu a chuť čo najskôr to zvládnuť, čo najlepšie sa to bude dať a ukázať, že aj toto jednoducho je len niečo, s čím, s čím viem zabojovať a dostať sa z toho. A kým si teda nezistil to, že máš takúto chorobu, tak čoho si sa napríklad bál v živote? <tým> Pavúkov, <tým> <a hádou. tým> Ja musím povedať, Martinka, že ja som sa asi ničoho vtedy nebal. Že ja som naozaj bral tie dny a ten život zo dňa na deň, čo bude, to bude a čo nebude, to nebude. Že naozaj v tom období vysokoškolského štúdia som, som ako keby ani, ani nepremýšľal nejak hĺbšie alebo nejak ďaleko siahlejšie nad niečím. Bral som naozaj život tu a teraz v tej prítomnosti a, a o, to, o to teraz, keď na to spomínam, som vlastne radšej, že toto celé sa udialo, pretože možno by som tak rýchlo nedospel a možno by vlastne všetko bolo úplne inak dnes so mnou. A keď sa pozrieme na slovičko zodpovednosť, takže či si bol možno zodpovedný sám k sebe a k svojmu životu? Že či v rámci tohto si si niečo uvedomil? Uh, určite áno, pretože som, ako som povedal, človek zistí, že ten život uh, nie je neohrozený a že veľmi ľahko sa to môže otočiť a odvtedy som aj veľmi uh, ako keby veľmi aj poctivejšie, veľmi tak zamyslenejšie pristupoval k všetkým témam a všetkým veciam, ktoré ma v živote stretli pretože som si uvedomoval, že môže to mať aj samozrejme nejaké následky a vo všetkom som sa začal ako keby rozhodovať tak, tak triezvejšie a tak možno, uh, možno dospelejšie ty si mal vždy taký pozitívny prístup k životu, teda aspoň ja to tak vnímam. Veľmi ti to asi pomohlo pri tom, ako si riešil túto životnú situáciu. No ja musím povedať, že taký ten pozitivizmus sa vo mne zlomil možno až v tomto období tej mojej onkologickej choroby, pretože naozaj vtedy uh, ja som, musím povedať, že na tej onkologii zažil aj ľudí, ktorí aj napriek svojim diagnozám boli stále pozitívni. A to ma tak ako keby aj inšpirovalo a zamyslel som sa nad tým, že aha, tak tento človek možno nemá už ani vyhliadky na nejaký život má bolesti, má naozaj chorobu, ktorá je vážna a napriek tomu dokáže o živote hovoriť s ľahkosťou pekne, dokáže sa tešiť z veci, dokáže sa s tebou rozprávať bez akejkoľvek zášte a to bolo pre mňa vtedy tak silné, že asi to vo mne spustilo potom taký celý ten proces toho, že aha, tak dá sa aj takto žiť a dá sa naozaj vidieť ten pohár aj poloplný, nie poloprázdny a to ma asi vtedy zmenilo. A je niečo konkrétne možno, čo ťa inšpirovalo, nejaký konkrétny príbeh alebo nejaká osoba, uh. ktorá ti možno otvorila oči ešte viac? Áno, ja si spomínam na jednu, jednu slečnu, ktorá teda bola so mnou spolu na onkológii, ktorá teda trpela tiež onkologickou chorobou. A následkom možno neúplne šťastných rozhodnutí lekárov, ktorí si ju ako keby pohádzovali niekoľko rokov po rôznych ambulanciách, po rôznych mestách na Slovensku a v Čechách, ehm, dospela do štádia, kedy sa vlastne tá choroba ako keby pretavila, prepukla v celom tele a v podobe metastáz, ktoré už teda nebolo možné nejakým spôsobom riešiť. A, a napriek tomu, že ona to vedela, že zlyhal možno aj trošku ten ľudský faktor, ten lekársky faktor v tom prípade, tak na ten život stále pozerala tak pozitívne. Stále sa tešila z toho, že môže zatelefonovať rodičom, že tie sestričky sú na ňu milé, že sa v ten deň najedla a že napríklad tú stravu nevyvracala, že napríklad e, užila si obed napríklad, obyčajné špagety. A toto bolo naozaj e, také, také, taká životná facka pre mňa, že ako som povedal, odvtedy odvtedy proste som som aj ja. A je to reálne tak, že to tí ľudia takto berú, ako to hovoríš, alebo možno to niekedy hrajú na to okolie, aby okolie nebolo smutné, tak aby dali možno najavo, že oni sú v pohode, mm -hmm. aby to okolie netrpelo. Dajme ja si myslím, že asi nie, pretože títo pacienti, aspoň ja som to tak celý navnímal, vnímal, si uvedomujú, že ako keby všetci sme tam na jednej lodi. A asi je úplne zbytočné sa možno nad niečo hrať pred, pred niekým, pretože e, každý tam ležíme samozrejme nie zo z z z svojej vôle, pretože máme každý nejakú tú onkologickú chorobu. Čiže ja si myslím skôr, že m, tam panuje taká tá spolupatričnosť a práve z tej potom vychádza to, že sa snažíme vzájomne možno inšpirovať, možno povedať si a pozrieť sa na tie veci aj z toho svetla nielen z tej tmy a mm, preto tam možno panuje taká, taká atmosféra a ja som sa tam teda cítil naozaj skrz toto veľmi dobre. Ty o tom teraz vo veľkom hovoríš a vtedy, keď si to riešil, tak sa ti o tom hovorilo ťažšie alebo skôr ti to pomáhalo. Možno vyventilovať tie svoje pocity, rozprávať sa o tom, čo prežívaš, že aký si ty typ. Teraz vieme, že rád o tom hovoríš kvôli tomu, aby si možno aj zachránil ďalšie ľudské životy. Áno, ja som si v tom období nikdy nemyslel, že raz možno sa stane mediálne známejším a budem môcť možno tým, že o tom hovorím, pomôcť ďalším chalanom, ďalším ľuďom v tom, aby nepodceňovali tú prevenciu, ale paradoxne v tom období som bol veľký introvert a ja som sa naozaj počas mojej liečby vypol od všetkých vecí, od priateľov, od rodiny a prežíval som sa tak vo sebe a maximálne teda s tými mojimi spolupacientmi, ktorí so mnou boli na tom oddelení, ale... Áno, čo sa týka aj spolužiakov školy a všetkých mojich blízkych kamarátov, tak je pravda, že v tom období som nevyhľadával spoločnosť. A keby si to teraz zhodnotil, je dobré sa takto vypnúť od okolia alebo je to teda individuálne a vtedy ti to tak najviac pomáhalo? Ťažko povedať. Ja som, ja som si ako keby vtedy tak povedal, že hm, keď sa začal alebo keď pustím k sebe ľudí mojich blízkych, mojich kamarátov, tak začnú sa ma pýtať, ako sa cítim, ako to zvládam. A toto napríklad boli v tom období pre mňa témy, ktoré som nechcel riešiť. Že ako keby som stále hm, mal ten pocit, že veď dobre som tu, ale stále sa môžeme baviť aj o normálnych témach a o, o, nie o chorobe. Čiže, hm, asi keď sa na to pozriem späť, možno by som to vyskúšal. Vtedy som sa ako možno aj bál trochu uh, skrz to, že som si myslel, že budú sa ma naozaj vypitovať na choroby a na veci, o ktorých som sa v tom období nechcel rozprávať. A teraz si v kontakte možno s niekým, kto rieši takéto podobné problémy, ktoré si ty riešil kedysi? že si možno nápomocný niekomu konkrétnemu, alebo skôr tak vo všeobecnosti. Áno, ja musím povedať, že odkedy som teda e, s touto témou vyšiel von, tak písalo mi niekoľko aj mamičiek, niekoľko aj chalanov na mojich sociálnych sieťach, ktorí mi buď ďakovali, alebo ako keby sa pýtali skôr e, možno na nejaké konkrétnejšie veci týkajúce sa liečby alebo možnosti prevencie, aká je možná v rámci môjho ochorenia. Takže e, Teraz, teraz som naozaj rád a som vďačný za to, že vôbec môžem niekomu niekoho nasmerovať alebo niekomu pomôcť, niekomu povedať o svojich pocitoch, ak to samozrejme chce, lebo je to tiež pre mňa vizitka toho, že, že, ten, že to zapôsobí na niekoho, komu to môže potom v konečnom dôsledku zachrániť život. A ty si asi v kontakte s mnohými urológmi, ktorí sú v rámci nejakej kampane a chcú teda dávať do popredia to, aby chodievali muži na preventívne prehliadky. To percento je veľmi nízke čo je ten taký najzásadnejší problém? Hovorili sme už na začiatku o tej hambe, ale možno, že čo je ten taký úplne najväčší problém slovenských mužov, že nechcú ísť možno na tú preventívnu prehliadku alebo to odkladajú, bagatelizujú. Áno, tak ono je to samozrejme, možno aj tá hambatenosť, o ktorom si hovorila Ty, ale plus je to samozrejme možno aj oblasť, ktorá je veľmi intimná a tí muži vo všeobecnosti, podľa mňa, my sme oproti Vám v tomto oveľa taký m, možno ťažšie presvedčiteľní na to, aby sme sa vôbec zúčastnili prehliadky u urológ. A sám musím povedať, že dodnes samozrejme nie je to lekára, nie je to prehliadka na prvú u mňa, že musím naozaj aj dnes ešte sa tak nastaviť na to, že je to úplne prirodzené. A plus ešte podľa mňa veľa mužov alebo veľa ľudí má v sebe taký ten faktor, že tak ja som nedotknutelný a veď mne sa to určite nemôže stáť a dnes sú úplne vážnejšie problémy. Konec koncov hm, rakovina nebolí, čiže aj to je ďalší faktor toho, že možno aj keď si spozorujeme niečo na sebe nezvyklé, tak mnoho z nás to ako keby odsunie, lebo hneď si nájdeme argumenty týkajúce sa toho, že ale veď dnešné zdravotníctvo nestojí za nič, alebo ale veď to neboli, to nič nie je, mám veľa práce, mám veľa povinností, nemám ísť kedy k lekárovi a to je potom veľakrát samozrejme likvidačné. Mhm. Ale ako sme aj povedali, posunulo ťa to v živote? Posunulo ťa to tým správnym smerom, by som aj povedala, pretože našiel si sa v mediálnom svete, aktuálne teda moderuješ počasie a tiež si no. chodívaš aj zatancovať. <laughs> Áno. Čo je teda takým hnacím motorom pre teba aktuálne? teraz v tomto období? Hnacím motorom, no je to samozrejme práca, ako si povedala. Ja som potom po tej chorobe samozrejme začal mať také tie reálne sny, alebo povedal som si, že ale chcem v živote teda ešte niečo dosiahnuť, niečo, čo ma bude baviť. To bola tá televízia a to moderovanie ako také. Ja som už vlastne na Stužkovej začal teda pociťovať vášeň pre túto profesiu. Čiže ja si moderoval Stužkovu. <laughs> áno, áno. Ako ak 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 náhle som moderoval Stužkovu, čo bola tiež náhoda, že ma teda spolužiaci vybrali, tak som tak pocitil, že aha, tak s tým mikrofónom by to mohlo fungovať. Takže odvtedy teda som tak nejak podvedome pracoval s tou myšlienkou. V súčasnosti teda aktuálne sa objavujem na obrazovkách jednej televízie a teším sa, pretože je to stále práca, ktorá ma veľmi baví, ktorá v podstate je takým môjim splneným snom. No a samozrejme popri tom prišiel nedávno aj tanec, čo je zase aj hobby a taký ten možno oheň, ktorý som ešte v živote tak trochu potreboval do niečoho dávať a to mi aktuálne plní ten tanec. Je to tým tvojim životným nastavením, že ti prišlo takéto niečo do života. V podstate môžeš ďakovať aj Márii Čírovej, ktorá sa teda a. zranila, aj keď ďakovať neviem, či je úplne to správne slovo. Áno, ďakovať určite, samozrejme nie. Majka je úžasný človek a ja sa, ja sa veľmi teším, že som ju mohol spoznať aj skrz takúto, takúto situáciu. Ja si myslím, že tam panovala od začiatku až po koniec absolútna nejaká spolupatričnosť a ten tanec to tak nás, ja to hovorím tak, že ten tanec nás tak spojil, e, aj napriek tomu, za akých okolností sa to celé udialo. Ale mm, je, to, je to pekné, pretože ja si myslím, že každý v živote možno je fajn, keď máme niečo, čo mimo tej práce, ako keby nás obohacuje, nás svojím spôsobom aj teší a toto je pre mňa absolútne, absolútne ten tanec. A ty si mal predtým takú nejakú túžbu, možno, že sa tancu ešte niekedy v budúcnosti venovať, lebo však tancoval si ako Mali? Áno, ako, ako, áno, na základnej škole, na strednej ešte trošku, ako študent. E, no tak priznám sa, že taký môj, ako samotná show, tanečná e, horúčka na Slovensku, to bol taký ten môj sen od malička. Hej, to bolo, stále sme to pozerali ako deti už sme si tak predstavovali, že aké by to niekedy bolo e, tam byť v tej show ako tanečník, samozrejme vtedy, e, nejako tá známa tvár. A e, musím povedať, že celá tá show mi, mi naozaj priniesla do života aj zmenu, veľkú zmenu a zároveň aj aj nový koniček, ktorým si naozaj teraz vyplňam všetky možné voľné chvíle, ktoré mám. A v čom spočíva tá najzásadnejšia zmena? tom tvojom živote? Tá najzásadnejšia zmena, že už nie som vratko ako keby z počasia, ale vratko z tanečnej ručky, z Let's Dance, takže aj tí ľudia to tak vnímajú. Myslím, že to Slovensko naozaj túto show sledovalo a je pekné, že takáto pekná činnosť je spojiť ľudí, takže ľudia ma možno o niečo viac spoznávajú na ulici. Dokonca som sa celkom smial, keď mi aj chodili celkom vtipné správy na moje sociálne siete o tom, že by teda ľudia chceli, aby som ich učil. Aha. Tancovať. <laughs> Čo som si tak sám povedal, fuch, na, to sa, na to sa úplne necítim, Sam som teda, ďakujem mojej partnerke Ane, ktorá samozrejme mi ukázala, koľko medzier koľko nedostatkov <laughs> ešte v tanci samozrejme je a na, je na čom pracovať. Takže aktuálne to beriem samozrejme ako hobby a venujem sa tomu tak amatérsky, nazvime to, e, tancujem teda e, ešte stále a a užívam si to, pretože je to stále rovnako veľká radosť, ako, aká to aj bola, keď som tancoval ako malý. Čo znamená, že stále tancuješ? Koľkokrát do týždňa? Kto sú tvoje partnerky? Kde by sme ťa mohli stretnúť, prípadne vidieť, tancovať? No partnerky teda stále Anna, ktorá samozrejme je v Prahe, čiže s ňou je to samozrejme v tomto od niečo komplikovanejšie, ale tiež si na seba nájdeme čas, objavujeme sa samozrejme aj na nejakých eventoch uh, spoločne a súčasne tak teda mám za partnerku aj kráľovnú parketu Janku Kovalčíkovú, ktorá, s ktorou sme sa tak nejak spoločne naladili <laughs> na túto tanečnú notu a musím povedať, že aj Peťo Modrovský sa celkom na tom tak úsmevne baví, že naozaj ešte asi nebol ročník taký, ktorý by ešte aj po ukončení tej show ako keby priniesol takéto náčenie. Dokonca teraz sa k nám pridala ešte aj Gabika Marcinková, súčasne aj Janko Leník dokonca. Čiže my sme naozaj vytvorili tam, my to nazývame taký ten tanečný tábor, <laughs> ktorý, ktorý, sa snaží aspoň raz za týždeň stretnúť a, a, postaviť si nejakú choreografiu spolu samozrejme s trénerom Dominikom Cipárom od Peťa Modrovského. A a baviť sa tancom, pretože všetci tak nejak cítime, že ešte nás to drží a ja si myslím, že ešte nejaký čas aj držať bude. Janka Kovalčíková, ona je taká pozitívna osôbka, teda aspoň takto ju vnímame z televizných obrazoviek, predpokladám, že je taká aj v súkromí, že čím ťa ona tak možno poháňa dopredu, teba, pozitívneho človeka. No áno, ako si povedala, my sme sa hlavne ľudsky tiež prepojili, pretože Janka je veľmi, veľmi tiež samozrejme človek, ktorý sa veľa rád a veľa smeje. Naozaj ten pohľad na život má veľmi podobný ako ja, čiže tam sa absolútne pretli všetky tieto veci a dávame to vlastne aj do toho tanca. Dokonca s Jankou je to také, že <laughs> veľakrát máme aj problém sa tak koncentrovať nejak navážno na tých tréningoch, pretože naozaj tá energia, ktorá z nás ide, je, je veľakrát <laughs> vystrelená šialene a si nás naozaj aj tréner veľakrát tak územný. Dobre, tak teda ideme tancovať, tak teda dajme sa nejak dokopy a ideme to nejako seriózne brať, to celé. Takže teším sa, lebo aj ona vlastne popri svojich povinnostiach hereckých to má ako taký ventil a páči sa mi to, že obidva ja to tak držíme, že naozaj snažíme sa tomu dávať tú pravidelnosť, aby sme sa naozaj aspoň raz, dokonca teraz sa nám stalo, že už sme sa stretli dvakrát do týždňa, už sme dokonca akože to povýšili ten kredit a ten level náš, takže som zvedavý, my si tak robíme srandu, že my to dotiahneme ešte raz aj na ten súťažný parket. Tak... To som sa chcel opýtať, že či náhodou súťažný parket to nebude niekedy No tak my, my sa tak občas podpichneme samozrejme, lebo sú možnosti aj pre amatérských tanečníkov v rámci aj súťažného tanca. Takže my sme samozrejme podľa mňa obidva tak otvorení možnostiam. Ešte sa tomu viac skôr smejeme, než to berieme vážne, ale ja, ja vždy hovorím, že nikdy nehovor nikdy a, a možno raz príde aj ten súťažný parket. Čiže vidíš to reálne? <laughs> tak ja vidím kopu veci reálne a myslím si, že ja skôr to hovorím tak, že nič nie je nereálne, pokiaľ niečo človek chce. Čiže aj toto je jedna z vecí, ktorá možno príde. A je to také tvoje nastavenie, že si možno predstavuješ veci, ktoré by si v živote chcel dosiahnuť, že si ich nejako vizualizuješ, alebo že či si ideš na takej vlne, že naozaj si dokážeme tie veci pritiahnuť a Okrem toho tanca, teda čo si si ešte ano. tak pritiahol do života. Áno, ja, ja som človek, ktorý ako keby mm, veľa, veľakrát vníma veci pocitovo. Že ja, keď napríklad vstúpim niečo do života, pričom cítim, že aha, tak toto je to, čo chcem robiť, cítiš také tie motyle v bruchu, o ktorých sa veľakrát hovorí, uh, tak vtedy si tak poviem, že aha, dobre, tak na toto sa teraz zameriam, veľa na to myslím, popri tom sa snažím hľadať možno spôsoby, ako to dosiahnuť, ako sa, ako sa napríklad naozaj reálne podielať na tom, aby sa mi to aj splnilo. A tak mi to nejakrát, ne, nejak zatiaľ v živote vychádzalo, aj keď samozrejme sú to veci, ktoré trvajú aj dlho. Nie je to, že teraz si niečo vymyslím a aha, tak zajtra to už bude, a, ale veľakrát to samozrejme trvá aj roky, kým, kým vôbec niečo také nastane, ale ja som človek, ktorý sa nevzdáva, ktorý sa naučil naozaj tie veci e, si plniť dôsledne a v tom priebehu času tak, že viem, že všetko nepríde hneď a tá trpezlivosť a tá pokora hlavne je pre mňa ten zásadný level, ktorý v tom mám. Tak uh, tú pokoru, to by sme opäť mohli sa vrátiť k tomu času, keď si mm -hmm. mal tú chorobu a v podstate je to niečo, čo si vtedy nadobudol v tom momente, tú pokoru, ktorú teda aktuálne nejako máš v živote? Áno, určite. Ja, som, ja sa priznám, že ja som v tom období nebol úplne takým naj, naj, najlepším človekom. Ja som naozaj veľakrát naozaj podliehal takým tým faktorom, ako boli kamaráti, party a ja veľakrát som nepočúval rodičov. Klamal som občas rodičom napríklad, áno, aby, aby samozrejme to veci vychádzali tak, ako som si ja predstavoval. Ale to sú také tie veci, ktoré asi... Mm, v tej mladosti zažijeme všetci, že jednoducho je, je tam aj obdobie puberty po puberte, samozrejme rebelujeme, ja som tiež rebeloval, čiže uh, nebolo to úplne, teraz keď sa na to spätne pozerám, to obdobie, na ktoré spomínam rád, skrz seba, ako, akú povahu som vtedy mal, ale zároveň, ako si povedala, to obdobie tej choroby ma nejakým spôsobom učesalo aj v tomto a uvedomil som si, že naozaj... Uh, ten človek proste nie je, ako sám človek nie je najdôležitejší. Samozrejme sú v živote dôležitejšie veci a treba tomu prispôsobovať aj svoje správanie a presne tú ohľadu plnosť, tú pokoru, lebo bez nej jednoducho je to v živote, je to v živote strátené podľa mňa, pretože jednoducho sú veci na jednej strane, ktoré chceme, ale keď ich chceme, tak treba tomu uspôsobiť aj to, že keď ich chceme pokorne, chceme ich láskavo, chceme ich ohľadu plne voči ostatným, tak vedia byť potom oveľa krajšie a aj dlotrvacnejšie z môjho pohľadu. A ty si spomenul aj tú trpezlivosť, ktorá je veľmi dôležitá pri tom, aby si dosahoval možno nejaké ciele, ktoré si predstavíš, že či tá trpezlivosť je v tvojom prípade 100% ná, alebo ako to máš? No to sa ani podľa mňa nedá úplne. Poznáme to mnohí, keď si niečo zaumieníme, tak hneď chceme hneď, teraz musí to byť a ešte to nadšenie to podporí, že vlastne chceme to čo najskôr a ešte hneď si to predstavujeme, ale potom ako keby asi, asi to obdobie a tie faktory všetky, ktoré nám do toho vojdú, nám ukážu, že je to v poriadku, pre mňa je dôležité dá do svojej práce a do všetkých vecí, ktoré robím čo najlepšie o seba, čo najviac o seba, aby som potom spätne si sa vedel na to pozrieť tak, že aha, tak odviedol som dobrú prácu, som na seba hrdý, nič by som neurobil inak a vtedy príde aj tá spokojnosť a veľakrát potom aj tá odmena v podobe toho, že sa nám podarí splniť si to, čo sme chceli. A to ti dokáže nastaviť takéto správne spätné zrkadlo, spätnú väzbu, Spätnú väzbu, no tak samozrejme sú to aj naši blízky, je to naša rodina, oveľa viac ich samozrejme počúvam, aj keď som tvrdohlavý, som bík, takže tomu úplne nezabránim, ale viac som si samozrejme už začal uvedomovať aj tie názory napríklad aj kolegov, mojich nadriadených a všetkých tých ľudí, ktorí napríklad aj už robia v tých, keď sa bavíme o práci, v tých médiách, že naozaj vedia nám okrem, tých, okrem tej spätnej väzby dať aj veľa užitočných rád z môjho pohľadu a to sú veci, ktoré sú na nezaplatenie pretože to sú, posúvajú nás tiež vpred. A kto ťa teda v tejto oblasti najviac posunul? Keby si možno niekoho mohol kto spomenúť. Kto ma niekto v tejto oblasti najviac posunul? No ono to bolo taký, taký asi zhluk viacerých ľudí, pretože ja som sa za celú takú m, moju éru v médiách vlastne zoznamol s viacerými mojimi kolegami, od, ktorého, od ktorých som si vypočul vždy veľmi, užitočné, veľmi dobré rady a asi by som to nevedel spojiť v jednej osobe, pretože bolo ich niekoľko, takých zásadných, ktoré e, mi dali alebo nastavili to moje zrkadlo, takže to je konec koncov aj fajn, pretože ja som človek, ktorý ktorý už teraz pozera na veci tak ako keby s takými roz, roztvorenejšími klapkami. A presne preto je dôležité možno, keď v živote stretneme viac ľudí, ktorí majú ten pohľad m, triezvy a taký ten, ktorý nám je vlastný a potom sa vieme lepšie rozhodnúť. Tak je niekto, koho si možno rád v televízii pozrie, že je pre teba inšpiratívny? Či už slovenský Aha. moderátor alebo niekto zahraničný? Alebo nemusí to byť ani moderátor, Aha. možno nejaký herec alebo niekto, kto možno si aj prešiel nejakým ťažkým životným obdobím a je pre teba tak nejako osobnostne inšpiratívny. Tak, e, tak pre mňa je to, ja som samozrejme fanúšik Shania Twain, ktorá je spevačka akože svetová a tá je samozrejme mojou inšpiráciou možno čo sa týka toho života. Tá ma ovplyvnila aj možno aj skrz ten pozitivizmus, pretože ona je tiež vlastne žena, ktorá si prešla životom, prišla tragicky o rodičov ako mladá, vlastne m prebijala sa naozaj e, za neuveriteľných podmienok a v súčasnosti teda stále ukazuje a vlastne koncertuje a spieva a vlastne je tým príkladom pre mňa stále, že dá sa ten život prežiť krásne aj skrz to, keď vás zrazí niekoľkokrát na kolena. Čiže to je možno jedna z takých osôb, ktoré sú inšpiratívne pre mňa a zároveň je to z tých slovenských, českých Zlatica Puškárové pre mňa tiež, Švajdova Puškárové pre mňa tiež, samozrejme netajím sa tým, že je pre mňa tiež vzorom takým tým aj moderátorským v rámci tohto poľa. No a ja mám rád, ako ja, ja tak hovorím, že ja milujem to, keď stretnem niekoho, z koho ide takéto pekno, ja to volám. Že cítiš z neho takú tú naozaj láskavosť, takú, taký ten úsmev, svietia mu oči a toto sú pre mňa také tie detaily, ktoré takú tú ľudskosť, že m, vtedy si tak poviem, že aha, teraz to funguje. A je úplne jedno, či je ten človek moderátor, alebo je to upratovačka, alebo je to SBS-kár, e, vtedy sa naozaj e, ja dokážem s týmto človekom tak aj dlho rozprávať, aj si ho tak nejak potom vyhľadať Dať v rámci toho prostredia a rád s, ním, rád s ním trávim čas, pretože je to v živote veľakrát o tom, že, že títo ľudia nám veľa, vedia, veľa, toho, veľa, veľa toho vedia udostať. A Zlatica ti aj ľudsky niečo poradila, tak konkrétne, že o čom by si napríklad mohol povedať, že ťa to možno posunulo dopredu, alebo ti to spravilo pekný deň, alebo si si možno niečo z toho uvedomil? Uh, áno, Zlatica, ona mi pomohla hlavne ako keby aj s mojim sebavedomím, ako takým na začiatku, pretože mi naozaj uh, pre mňa to boli veľké veci, keď mi povedala, že vieš čo, ide ti to super, že všimla som si ťa na, na obraze, je uh, z teba pekné vyžarovanie, to bola jedna taká zásadná vec, ktorá mi pomohla v rámci aj seba. Ďalšia vec, uh, veľakrát, uh, keď som napríklad bol na nejakom cestí takom, že a, pôjde to, nepôjde to, tak som im napríklad zatelefonoval alebo som sa s ňou stretol v rámci televízia a poradil sa s ňou, že Vieš, čo mám takýto problém, ako, ako by si to riešila? Vtedy si so mnou sadla, poradila mi, povedala, vieš, čo vydrž, napríklad aj, čo sa týka tej trpezlivosti, to je ďalší ten faktor, ktorý, ktorý napríklad bol aj pri nás, že ma naučila aj také väčšie trpezlivosti a, a to sú naozaj veci, ktoré, na ktoré nezabudnem a ktoré si vážim dodnes, pretože pre mňa je to naozaj veľká vec, keď človek, ktorý sa pohybuje niekoľko rokov aj na, tej, na tom vrchole toho, toho moderátorského sveta, tak dokáže sa naozaj pozrieť na tých svojich nových kolegov, ktorí ešte toho za sebou toľko nemajú a dokáže sa napriek tomu nastaviť ako rovnocenný a ešte im dokonca poradiť. Takže to sú veľké veci. Takže pri nejakých problémoch teda ti dokázala poradiť, ale keď máš nejaké problémy. Áno, takých dilemach, nazvime to skôr. A keby sme sa zastavili pri problémoch, alebo nejaké určite v živote máš občas nejaké problémy, každý máme nejaký problém občas, nejak, niečo musíme riešiť, tak ako sa ty k tomu postavíš? Čo si povieš a ako nasleduješ teda s riešením? Čo ide ďalej? Áno, že no ja som veľmi racionálny človek v týchto veciach a ja, sa, ja som sa tak nejak v živote naučil, že teším sa z veci, ktoré mám a nie som smutný za to, čo nemám. To je jedna z veľmi, veľmi zásadných veci pre mňa. A rovnako tak sú vždy veci, ktoré podľa mňa v živote vieme a nevieme ovplyvniť. A keď sa nám veľakrát dejú skrz prácu, skrz osobný život veci, ktoré jednoducho prídu na základe správania iných ľudí, tak ako s tým sa veľmi možno popasovať až tak nevieme. Je dôležité zachovať si vtedy seba a nastaviť sa na to, že dobre, čo môžem urobiť preto, aby mi to nejakým spôsobom možno neublížilo až tak, alebo ma to nejakým spôsobom nezmenilo, neovplyvnilo. A to je asi celé, pozerať sa na to mm, zo svojho pohľadu a, a vedieť sa pohnúť ďalej. Čiže si to nejako zracionalizuješ, zvedomíš? Aby áno, si v tomto som naozaj dosť racionálny človek, áno. Že sa snažím pretaviť si každý jeden problém alebo niečo, čo sa mi v živote udeje možno zlého, hneď do toho rácia a povedať si, dobre, toto sa udialo, nezabránim tomu, smútok alebo sklamanie je prirodzené, ale jednoducho nejak tomu nepomôžem, keď teraz kvôli tomu budem týždeň alebo dva týždne teraz negatívny, alebo m, budem nepríjemný na ľudí a Beriem to tak, že je to život a jednoducho ten život tu je, je, treba to brať v tej prítomnosti a to, že tu budem teraz dva týždne možno odutý, my svojím spôsobom ma len o to, že sa možno mi nemá niečo pekné, čo ma mohlo stretnúť. Čiže dokážeš to pustiť, ale keby sme sa zastavili pri tom racionálnom svete, tak oproti je ten duchovný svet, tak by som to nazvala, že v tom sa ako cítiš doma napríklad. Áno, tak pre mňa sú, ako som povedal, pre mňa sú tie pocitové veci samozrejme veľmi dôležité, pretože jedna vec je to rácio, zapájame všetci, ale bez tých pocitov to v živote nejde a ja som rád, že aj na základe tých, nich sa mi podarilo vytvoriť si aj už tu v Bratislave za tie roky okolo seba ľudí, ktorých mám rád, ktorí, ktorí sú mi blízky a aj napriek tomu, že nie sme možno v každodennom kontakte, viem im kedykoľvek zavolať a sme tak na tej jednej vlne. Ja som veľmi rád, že v rámci presne tá to bolo tak pekne vidieť, keď ma prišli prekvapiť a oni povedali jednu takú pre mňa veľmi silnú vec, ktorú si odvtedy pamätám, že že, že vrátko je človek, ktorý ako keby spája ľudí. Že je to také nezvyčajné, že vlastne tí moji kamaráti z rôznych oblastí sa ešte aj medzi sebou vlastne poznajú. Pretože ja som naozaj človek, ktorý keď nemá veľa tých blízkych ľudí, ale keď ich už má, tak ich ešte prepája. To znamená, že ja to neviem, že idem teraz s jedným von, ja zavolám všetkých vlastne. A je to tak milé, že vlastne potom vznikajú takéto situácie, ako vznikla teda aj počas tanečnej show, že, že vlastne ešte tí ľudia sa natajňaš a medzi sebou spoja a prídu ma prekvapiť, uh, takže to je také moje vysvedčenie a ja sa tomu teším, pretože bez nich by, by ten môj život ani zďaleka nebol taký pekný. Ty, čiže ty si taká živá sociálna sieť. <laughs> no to si pekne povedala, to, to si zapamätám. Nazvime to, že, že, ja, že mám to rád, áno, keď, keď to medzi ľuďmi tak cvakne a o to viac, keď, keď je nás ešte viac, čím viac je nás, tým je to krajšie, pretože mi to ukazuje, že naozaj mm, vie to fungovať aj bez tých mobilov, vie to fungovať aj bez zášte, bez nejakých klamstiev a vie to fungovať čisto pekne ľudsky. A keď už teda využijeme tie sociálne siete, tak najmä na to, aby sme možno prezentovali nejaké pekné myšlienky, ktoré si teda aj ty dnes prišiel do témy odprezentovať a možno na záver, keby si sa možno mal prihovoriť ľuďom, ktorí či už sa boja lekárov alebo celkovo sa boja sami svojho života, že ako by sa možno mali k tým veciam postaviť a ísť ďalej a ísť možno na preventívnu prehliadku, ktorú som možno ovod spomenula. Áno. No ja si myslím, a vždy som si už aj myslel o tej choroby, že život je len jeden a každý z nás uh, ho chce prežiť asi čo najlepšie a čo najzdravšie a presne veľakrát uh, tie kroky, ktoré preto musíme urobiť, nie sú ani veľké, nie sú ani náročné. Zaberú pár sekúnd, sú veľmi jednoduché a veľakrát vedia zachrániť život. Čiže ja si myslím, že každý, kto týmto trpí alebo trpíte, a bojíte sa, hambíte sa, rozmýšľate, tak je to veľakrát úplne zbytočné, pretože je to, e, je to vec, ktorá je absolútne prirodzená. Ako mnoho iných vecí, na ktoré si v živote nájdeme čas, je aj toto vec, ktorá zaberie chvíľu a vie zachrániť život. Takže nebojme sa e, ani takýchto vecí, život je krásny a ja si myslím, že každý z nás si zaslúži prežiť ho čo najdlhšie a čo najkrajšie. Ďakujem veľmi pekne, že si prišiel aj za tieto záverečné slova a ja verím, že sa prišli. čo skoro vidíme a nech sa ti darí teda v tanci a vo všetkom, čo robíš. Ďakujem pekne. Toto bol Vrátko Sirági a ja vám želám ešte krásny deň.